Chcete vedieť cvičenie na rozhýbanie kolenného kĺbu? Ahojte, moje meno je Matej, som fyzioterapeut a dnes si ukážeme cvičenie na zlepšenie pohyblivosti v kolene, a to do vystretia. Postav sa a nohu si vylož na box alebo stoličku. Pomaly nohu vystieraj do maximálneho rozsahu. Keď budeš na konci rozsahu pohybu, polož ruky na stehno a zatlač smerom dole. Vydrž niekoľko sekúnd, potom uvoľni a koleno mierne pokrč. Cvičenie môžeš opakovať 10 až 15 krát. Ak chceš, môžeš urobiť aj variantu v sede. Sadni si na stoličku a posuň jednu nohu dopredu. Vystri nohu do maximálneho rozsahu a na konci zatlač. Potom koleno vráť späť do východiskovej polohy. Tiež zopakuj 10 až 15 krát. Toto cvičenie pomáha zvýšiť rozsah pohybu v kolene a takisto aj pri bolestiach v oblasti kolena, ktorých príčinou je obmedzená pohyblivosť kolenného kĺbu. Samozrejme existujú aj ďalšie cvičenia, ktoré vám ukážem na budúce. A ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, koment alebo odber a vidíme sa pri ďalšom cvičení.